Я тебя милую. Я тебя милую. Ако ты милуешь меня. Ако ты милуешь меня. Chcem, aby si ma požehnal. Chcem, aby si ma požehnal. A držal na svojich rukách. A držal na svojich rukách. Lebo ty si mocný Boh. Lebo ty si mocný Boh. A ja som len malé dieťa. A ja som len malé dieťa. Môj drahý Ježišu. Môj drahý Ježišu. Už ťa veľmi čakám. Už ťa veľmi čakám. Príď ku mne. Príď ku mne. A zostaň vždy u mňa. A zostaň vždy u mňa. Veď ty si môj najlepší priateľ. Veď ty si môj najlepší priateľ. Thank you.
Yeah.
Bývajte Pánu Ježišu. Drahí rodičia, sľubujeme vám, že vás budeme poslúchať, sľubujeme vám, že vás budeme ľúbiť, sľubujeme vám, že sa budeme za vás modliť. Ktorú sme prijali Pane a jediného Boha Svetej a Rozdielnej Trojici Osno, nech nám slúžia na spásu tela i duše, skrze Krista nášho Pána. Amen. Yeah.
Takže budete jesť? Teraz sa pomodlíme a napijete sa teplého čaju, aby vám bolo teplej. Dobre? Tak sa pomodlíme. Maja. Daniel. Otto. Ania, ich muss dich Ještě kamaráderi.
Ha ha ha!
Ale to jest